viackrát sme vám sprostredkovali atmosféru rôznych kultúrnych podujatí v obci Košica. Či už to organizovala priamo obec, alebo jej organizácie. Dnes jednou z takých udalostí je aj tradičný Annabal. O čo vlastne ide, o aké podujatie? Je to kultúrne podujatie, poriadané v areáli fotbalového ihriska, je to letná zábava. Tradične sa koná na Annu, aj keď tento rok máme výnimočne o týždeň skôr, keďže nám počasie praje. A spoliehame sa, že príde veľa ľudí a bude zábava, máme DJ-a, dýchovku, ľudí to láka každý rok, tak snáď bude i tento rok úspešný. Podiela sa na tom kultúrna komisia, dobrovoľný hasičský zbor v Košici, obecný úrad a niektorí poslanci, ktorí nám prišli pomôcť. Za vami hrá teda domáca kapela Košičanka. Čím to bude ešte doplnené? Dýchovku bude doplňať DJ z Oldies Party, ide o hudobnú produkciu Live Sound, ktorí sú takisto tu na Košičane. Vidím za vami aj nejaké ceny, ide zrejme o tombolu. Kto sa podiela na tombole? Áno, tombola prispeli najmä miestni podnikatelia, ktorým chceme veľmi poďakovať, že podporujú takéto podujatia. Medzi ľuďmi tu rozvoniava aj guláš. Kto sa na tom podielal? Áno, s gulášom pomáhala takisto kultúrna komisia a dobrovoľní hasiči. A dúfame, že je veľmi chutný. Snažili sme sa. Podľa spokojných tvári určite bude. No veď, je to už niekoľkokrát tento rok varený, tak snáď bude chutiť i teraz. Máme 2 hodiny po začatí podujatia. Aký je záujem zo strany občanov? Aj jednak o toto podujatie a jednak aj o tombolu. Takže počasie nám praje a ľudia túto možnosť využili. Prišlo nám zhruba zatiaľ 150 ľudí. Čakáme, že určite okolo tých 200 tu bude. No a záujem o tombolu je veľký. Vidíte, môžete sa pozrieť, ľudia kupujú. Máme bohatú tombolu, máme 12 cien hodnotných, takže budú si mať z čoho vybrať. Tombola nie je tak, že by sa žrebovala prvá cena, druhá, ale každý si bude môcť vybrať podľa toho, ako ho vytiahnu. Čo sa najbližšie chystá v Košici? Najbližšie sa chystajú hody. To bude 17. augusta, v sobotu začínať a pokračovať budeme aj v nedeľu a ukončíme to zábavou. Sedmerovánka bude hrať do tanca. A bude to prebiehať tiež tu? Áno, bude to prebiehať v areáli fotbalového ihriska.